Taký kus hnusného železa mi to príde iba. Čak ale počkať kusu hnusného železa. Ale no. No? Hej? Nevystrelí. Druhá, nevystrelí. Tretia, nevystrelí. Pri štvrtej až. Chodím si sem tam zastrieľať, je to pre mňa taký oddych. Nie! Čo si? Si ty normálny? Tak toto neudržíš ani čo Nie? Ale no. S vojenčnou som už sekol na dobro. S Apolom som mal zápas prvý ako civil. Odtedy v podstate už sa venujem len tomuto športu. Ja som hlavne dostal dosť zlý útvar. Dali ma do Levíc. Tam to nebolo bohvie čo, ani čo sa týka hodnom toho športovania. A tam ma to dosť brzdilo a ja som práve čakal, že keď pôjdem do tej armády, že mi nejako umožnia sa rozvíjať, vyvíjať v tom športe. Bohužiaľ sa nepodarilo. Ja som skúšal prevelenie. Nepodarilo sa ani to. Tak sme sa s kamarátom rozhodli, že kašleme na to a že idem naspäť do zápasenia. Na Slovensku, nielen v oktagóne, ale celkovo na Slovensku sa to veľmi posunulo. Sám som zvedavý, že či som to nezaspal, lebo tá zápasová pauza sa predsa môže nejak ukázať, ale aj keď som bol v tej armáde, tak či som mal voľno, alebo som bol v robote, vždy som sa snažil trénovať, niekedy aj dvojfázovo. A stále sa niekto pýtal, že čo tak makáš, že ideš mať zápas, že neidem, ale neviem bez toho byť, čiže tam som mal dobre, že z Levíc a Rada Uškrt, non-stop sme spolu trénovali. Aj to bol taký môj impuls, že sa chcem vrátiť, lebo som zistil, že bez toho neviem byť, lebo či ja zápasiť budem alebo nie, tak stále budem trénovať. Kokos. Ty kokos. Čo ti? Čo ti jebe? Chceš mať zápas, no. Pocity zo zmeny prostredia, tak ktoré to bolo aj pred zápasom, že celá v podstate prípravy išla mimo môj pôvodný gym, ktorý som už teraz zmenil, mi podľa mňa prospela. Vyhľadal som ju ja sám, čiže robil som to vedome, vedel som prečo to robím a moje očakávania sa splnili, čiže formu mám podľa mňa veľmi dobrú. S Verkom sa poznáme od roku 2014. Je nastavený absolútne 111% do tréningového procesu a čo sa týka prípravy, tak to je fakt niečo ukážkové, čo ja ešte v mojich rokoch 46 obdivujem. Pre mňa je Fero topka absolútna. Ja trénujem od svojich 10 rokov, venujem sa stand-upovým bojovým umeniam od detstva, čiže stať sa môže samozrejme všetko, lebo je to boj, ale som pripravený na všetko. Úprimne ani som nevidel Karolov posledný zápas, ale nech vyťahuje všetko. Viac sa sústredím na to, čo chcem ja vyťahovať a teším sa, že bude dobrý zápas. V podstate úplne nič iné neriešim. Karol sa vyjadroval, že ti neveril moc ten pobyt posledné. Samozrejme. Samozrejme, viem na to zareagovať, že stačilo napísať jednu správu manažérom, ktorí by si obratom vypísali lekárskú správu a mal by ju poslanú. Veľmi jednoducho sa to dalo vybaviť, len nemal to Karol riešiť. Musíš klopať na dvere, aby sa ti otvorili. Nemôžeš pri stene niekde rozprávať, že ukážte mi. Mal som takýto už problém, vypýtali si potvrdenie a poslal som potvrdenie, že si nevymýšľam, môže si to dočítať, ale však takto. Keby nechcem ísť na ten zápas, tak teraz znovu nie je. By som to robili, ako veľa iných fighterov sa vyhýbajú fightom, odídu niekde do Tajska, ja neviem čo robia, povedia, že teraz idú s iným, že oni si iné zaslúžia, alebo robia nejaké opletačky. Treba, keď Karola to zaujíma, sa spýtať, že jak dlho som odpovedal na to, či chcem s ním zápas. Čiže tak. Po zápase s Frankensteinem jsem měl další pauzu, kdy jsem měl vlastně zlomenou lýtkovou kost a teprve minulý rok jsem byl na operaci. Řešil jsem hodně věcí v osobním životě, proto jsem měl tak dlouhou pauzu, no, takže teď jsem připravený naskočit zpátky do toho kolotoče a dosypat vítězství do Brna.
JJ má hlavně zkušenosti. V minulosti zápasil třeba s Pucem, když šel o německý titul a prohrál těsně na body po 5 kolech. Vlastně poslední soupeř Frankenstein taky nebyl úplně jednoduchý, že jo. Ty zkušenosti tam jsou. Má na tu 93 má sílu, tam je relativně vysoký a dlouhý paže, takže to by mohla být naše přednost. JJ průběžně trénoval s Jiřím, když se Jiří připravoval na titulovou bitvu, tak mu s Andresem dělali sparring partnera, takže on v přípravě v nějaké byl, udržoval se kondičně, udržoval se silově. No ale já už jsem na ten jeho styl nějak zvyklý, takže známe se s Jirkou od začátku a víceméně plus minus víme, co ten druhý udělá na tom sparingu. Krok s Jiřím se drží těžko, jo, to prostě Jiří je jinde a určitě s ním dokázal držet krok, aspoň v rámci možností a patřil k těm lepším sparring partnerům, kteří se na něm točili. Nejtěžší faktor, soupeř je zkušený určitě, má víc zápasů než já, je tvrdý poměrně, snese, přežít ten prvotní nápor jeho a potom si myslím, že nebude problém už v ničem. V oktagóne som nemal preto zápas, lebo však trošku som bol asi aj pretrénovaný. Nie ani pretrénovaný, ale ak by som... Trénoval som v kuse, akože neuberali sme. Možná, že menej som trénoval ten postoj. Viacej som trénoval to zápasenie, jiu-jitsu a každý deň skoro sme trénovali s chalanmi. S Badym takisto v príprave, takže to je... Nevynechali sme veľa tréningov, takže furt dookola to isté. Vidíme, že super bol kvalitný, vidíme, ako sme aj videli, tak chce sa proste byť, tlačiť dopredu, takže to by mi mohlo vyhovovať a všetci vieme, že keď ja idem zápasiť, takže to sa, budeme sa byť, no proste. Myslím si, že teraz uvidíme Rada v úplne inej verzii, lepšieho bojovníka, kvalitnejšieho, v každom aspekte boja bude dominovať, môžeme čakať aj tvrdý knockout. Momentálne to je už všestranný bojovník, MMA bojovník, stále je to postojár, tvrdé údery, určite knockoutová sila, takže na to sa môžeme tešiť. Pri tom poslednom zápase, ktorý mal, čo si dobre pamätám, tak s Kertezom, prípravu mal vtedy tiež so mnou. Ten zápas, keď som ho videl v prvom kole, bol vynikajúco pripravený v postoji, kokos zničil ho, ako poviem úprimne, videl som, že bol oveľa lepší v postoji od neho. Bohužiaľ to skončilo tak, ako skončilo, ale teraz dôležitá je tá technicko-taktická príprava na to opačné garde. Myslím si, že je na tom veľmi dobre. Ťažko hovoriť, že o progrese, ale však natrénované som mal aj vtedy. Všetko je to o hlave. Jak to vieš mentálne zvládať a jak sa vieš vlastne na ten zápas pripraviť mentálne, ale psychicky a to je jedno, akože myslím si, že to je 70% úspechu v tom zápase.